podarilo sa nám postúpiť do ďalšieho predkola Ligy majstrov. Aké sú pocity deň po zápase? Tak pocity sú zmiešané trošku, samozrejme skrz to, že sme zase ten zápas vyhrávali, dobre sme začali a keď sa aj prehrá, tak nie je to taká tá radosť, ako by bola, keby sme ten zápas vyhrali a postupili sme, ale zase na druhej strane si musíme vážiť to, že sme vyhrali u nich, dali sme u nich viacej gólov a samozrejme, že sme postupili. Ako by si zhodnotil zápas? Jak som povedal, tak začiatok nám vyšiel, v úvode sme boli aktívni, dali sme opäť dva góle rýchle. A myslím si, že tých prvých 30 minút sme hrali veľmi dobre, boli sme aktívni, vytvárali sme si šance a akurát potom po takých nejakých našich zase chybách sme dali supera na koňa a dovolili sme im ešte do polčasu vyrovnať. A v druhom polčase už potom to bolo taká možná strach o výsledok, aby nám to neušlo a už sme to neboli my, nehrali sme takú tú našu hru, aby sme držali viacej loptu a sme sa možno dostali pod taký tlak sami, ale sme rádi za to, že sa nám to podarilo ukopať a že ideme ďalej. Bolo kriticky hlavne tých posledných 15 minút pred koncom zápasu? Tak ja si myslím, že bolo, nie že kritických, ale proste sme sa dostali pod taký tlak, že sme nechali supera nakopovať dlhé lopty, nepresovali sme ich na ich polovici a mali veľa priestoru aj na našej polke, boli sme dosť zaťahnutí a to nemôžeme robiť, musíme byť proste vo vyššom postavení viacej presovať supera a nenechávať im toľko priestoru a snažiť sa byť dominantný a potom nebudeme sa dostávať pod taký tlak, ako sme sa dostali. Tento zápas si hral na poste defenzívneho záložníka. Ako si stotožnil s touto pozíciou? Tak stotožnil som sa s ňou tak, ako, jak ste to videli asi v zápase. A samozrejme, bolo to vynútené, že mi bol zranený a bola to trénerová voľba, alebo trénerov. A ja som sa snažil tam odohrať maximum a pomôcť samozrejme opäť týmu. A hlavne teraz som vďačný za to, že môžem aspoň teda hrať v tej základnej zostave a že tieto zápasy môžem odohrať, takže je mi to jedno, že kde teraz nastúpim a hlavne aby sa išlo ďalej, aby sa vyhrávali zápasy a aby sme postúpili ešte ďalej. Tak po zápase deň už sú pocity, sú samozrejme radosné a sme všetci radi, že sme postúpili, že sme to zvládli, bol to cieľ, takže je to historický okamžik pre Trenčín a pre celý klub, tak ja si myslím, že sme všetci šťastní a spokojní, že sme to zvládli a že ideme ďalej. Ako by si zhodnotil zápas tvojimi očami? Tak zápas bol opäť znova výborný štart do zápasu 2-0. Do 30. minúty si myslím, že bolo na ihrisku len jedno mužstvo. Mali sme kope čanci, supera sme do niečoho nepustili a potom asi ako bolo v tomto dvojzápase také príznačné. Sme dostali jeden gol po štandardke a zapätí druhý a zápas, alebo celý dvojzápas dostal úplne inú dimenziu, ako by som to nazval. A druhý polčas to už to boli aj nervy, už to nebolo moc o futbalovej kráše, ale ja som rád, že to bojovnosťou, tímovosťou a takou túžbou sme to zvládli a postupili sme ďalej. Takže určite na konci zápasu sme ukázali našu psychickú odolnosť? To ukázali sme, samozrejme, bolo to dosť aj fyzicky, aj psychicky ťažké, ale dostali sme sa do toho sami, ale som veľmi rád, že sme sa aj sami z toho dostali a že sme to zvládli. Ako si videl inkasované góly svojej sieti? Tak prvý bol po rohovom kope. Druhý to bola, dá sa povedať, že aj pekná akcia od nich. Tá lopta bola veľmi dobrá pre dobranu a tretí gól. Tam sme sa troška so skolom nedohodli, ale tam asi, nie asi, ale určite by som mal vybehnúť na taký center, takže Ten berem určite na seba. Hey, Rangelo, we are in the next Champions League qualification round. How do you feel? Yes, I feel a little bit tired after the game, but I think it was a good game with a good result. We are through to the next round and we start the game very good. We pressed it, the opponent. We make the 1-0 and 2-0 and miss a lot of chances to make the 3-0. And then you see the opponent makes the 2-1 and the 2-2.
we lost the concentration and they make the 2-3, the 2-3, and at the end it was very excited because they had a big chance, the keeper saved us, and but we are through to the next round. Can you describe the situation of your first goal? I think was first it begins with the corner kick of Holebeck. I missed the header, and then it comes to EB, I think. He shoots at the crossbar, and then another situation with Kalou, who shoots at the post, and then the ball comes back to Holebeck, and he gives a cross to me, and I shoot the ball inside. Two games in Champions League to go. Are you satisfied? Are you satisfied with your play and team play? Yes, I'm satisfied with the team play. We win at the away game at the Ljubljana, and we at the first match we are 4-0 in front, but we gave it away 3 goals away, and in the home game we also was 2 goals in front, 2-0, but they make the three goals, but we were working hard for each other and we play good football, attack football with a lot of chances, and I'm excited and I'm proud.